Čaute ľudia, moje meno je Nino. No a dneska tu máme nové video, špeciálne video. Bude to špeciál za 30 odoberateľov. Áno, špeciál za 30 odoberateľov. Bude to reakcia na jedného youtubera, ktorý sa volá Ďateľ, áno. Všetci už, no nie všetci, ale už asi viete, že bol youtuberský tábor, vlastne áno, youtuberský tábor, kde chodia youtuberi a bol tam Ďateľ a zbil tam jedného chlapca za to, že si jeho podpisom vytrel riť, čo už mi príde trošku nenormálne, pretože akože každého by to naštvalo, ale nikoho by to nevyburcovalo k tomu, že by niekoho zbil. No, poznám jedného človeka, ktorého by to mohlo vyburcovať k tomu, aby predsa niekomu to tričko natrhol. Kúknite si kanál TR Parkour, kde je mimochodom Ríško. Ahoj Ríško. Tu ťa týmto zdravím. Si veľmi pozitívna postava v postavení akože komunity, čiže ahoj. Ahoj. Mám zapojený mikrofón, dobre. No, o čo sa jedná? Vlastne prišiel, už som vám to povedal, ale rozložím vám to na drobné, viete, aby to video malo aspoň 3 minúty. Čiže vlastne prišiel 13-ročný, 12-13-ročný chlapec k tomu Ďateľovi a vypýtal si od neho podpis. Podpísal mu papier, on si zobral podpis, vytrel si s ním riť a potom ho chytil akože ten Ďateľ za krk. YouTuber, ok, nie nejaký vtáčik, ktorý ďube do stromov. Chytil ho za krk a potom ho začal nejak buchať takto podľa toho, čo som videl na tom videu, ktoré malo kvalitu Šum HD, že ho začal nejak takto buchať po dlaniach. Čiže to mi príde ako menší pedofilizmus. Akože, no, neviem. Sami si kúknite to video na Ďateľovom kanáli, kde je napísané, že myslím, že zbil sem dítě. Je to Čech, čiže určite ho všetci poznáte. Pozrite si aj jeho iné videa, pretože akože, ne, že aby ste ho mali pozerať, ale kúknite si ich, pretože prčic. Hrám sa tu s mikrofónom, pretože v realite, akože v tých videách pôsobí... Bože, tu mi buchli dvere pre Boha. Pretože v realite, akože... Počkajte, musím si zatočiť spinnerom. Dobre. Dobre, už mi je lepšie. Dobre, pokračujeme. Pretože v realite, akože v tých videách pôsobí celkom kľudne, akože aj celkom pozitívne, ale podľa tohto, čo som videl, tak úplne pozitívny není. Je celkom agresívny, čiže to je asi zlé. No nie asi, ale určite. Čiže asi tak, ešte by som, už sa pomaličky video končí, ešte by som vás chcel poprosiť, aby ste mi do komentárov napísali, že či sa vám takéto videá pri stole páčia. Pokiaľ áno, tak budem točiť videá pri stole. OK? Ešte by som vás chcel poprosiť, aby ste mi na toto video dali 25 lajkov. Ak tam bude 25 lajkov, tak natočím ďalší diel reakcií. Dobre? Dobre? OK. Toto by sme mali dohodnuté, podáme si na to mikrofóny. Dobre, čiže 25 lajkov a pokiaľ ste si ešte môj kanál nepozreli, tak si ho určite pozrite, pretože tam mám videá. Určite si kúknite moje staršie videá, ktoré som točil, napríklad tie spinnery, tie sú v pohode. No a to bude asi všetko. Ešte
vám chcem oznámiť, že máme nové šteniatko. Čiže pokiaľ by ste s ním chceli video, tak mi to napíšte do komentárov a dajte 25 lajkov. Dobre? A pokiaľ prekonáme 40 odberateľov, tak spravím video na vaše prianie, OK? Čiže to už by bolo asi aj všetko. Majte sa.